Babiča, za ničím Jarošiko, ďakujeme, budeme rozšmádať, všetko dobré do nového roka. Ďakujem pekne, Miro, máš dobré čižmy. Som ti zabudol ešte povedať. Všetko dobré v novom roku, všetko dobré. Potlesk Miro Švajda! Priatelia, neustále pripojení cez internet presný čas. Do konca kalendárneho roku 2010 nám zostáva rovných 10 minút 3 sekundy. To je čas, aby sme v tejto chvíli išli medzi vás dolu a pozreli sa skôr opýtali sa na tie naše želania do nového kalendárneho roku 2011. Prvé želanie je také, že o pár minút máme 20% daň z pridanej hodnoty. To je prvý veľký darček. Ale teraz ešte niekoľko. Čo ty praješ do nového roku? Povedz. Viac koncertov Mira Švajdu. Čo si ty želáš do nového roku? Ha, aj toto je názor, čo si ty želáš? Veľa sexu! Veľa sexu? Myslím si, že naozaj proti chutí žiadne disputa, ty čo? Ty chceš Mira Švajdu? Čo sa želáte do nového roku svojim a ostatnými? Veľa šťastia a pohľadnej sviežosti. Pohľadná sviežosť je veľmi dôležitá, aby som povedal. Dobre, čo vy? Nech sa spomňa. Tak aspoň jedno dajme, nech sa splní. Je tu dve, už je frajerina. Dobre, čo vy? Ja si želám, A to skoro roku zabudol? áno, zabudol. To sa nerobí, to tak verím, že to príde samozrejme niečo lepšie. Môžem sa opýtať teba, čo si ty preješ, aby sa ti splnilo v novom roku? Veľa Mira Švajdu koncerty. Veľmi dobré. Čo vy? Môžem sa opýtať? Ja hovorím, že ľudia by si mali prijať zdravie, lebo ak sa na to pozrieme úspevne, starý pán Gerik povedal, že všetko ostatné sa dá požičať alebo kúpiť, ale zdravie určite nie. Priatelia, 8 minút, aj tu ide želanie. Želám si, aby sa mi s manželom podarilo Galasko. Wow, poprosím veľký potlesk, lebo toto je nádherné a krásne želanie. Priatelia, hore stále vyhráva DJ Pepo a milovanú chvíľu, budeme pokračovať ďalej. Môžem vás poprosiť o želanie? Ďakujem pekne. Všetky klienty sú veľmi dôležité, čo ty? Aj ty Švajdu, Pane Bože. Môžem vás poprosiť, čo by si želáš, aby sa vám splnilo v novom roku? Hlavné zdravie a dobrého primátora. Ďakujem veľmi pekne. My veríme, že dobrého primátora určite máme. A v tejto chvíli tu poprosím posledné želanie. Čo by ste zaželali v novom roku ľuďom? Čo by si chcel, aby sa ti splnilo v novom roku?